čo viac si prijať, toto je to najlepšie možné zakončenie dňa v takomto aute. Ok, ja musím povedať, že vyzerá to naozaj veľmi dobre, akože je to auto, ktoré hneď na prvý pohľad budí nejakú tú pozornosť. Priatelia, ahojte. Tentokrát trošku takým netradičným formátom rozhodol som sa po dlhom čase oprášiť trošku takýto vlog. A mám na to jeden veľmi dobrý dôvod. Ako pravdepodobne vidíte, asi aj počujete, tak nachádzam sa na Slovakia Ringu a som tu z jedného veľmi dobrého dôvodu. Tí, ktorí ma sledujete dlhšie, tak viete, že ja jednoducho milujem Mazdy MX-5, sám som vlastnil MX-5 druhej generácie. A tentokrát sa mi pravdepodobne splní sen, po ktorom som už veľmi dlho túžil. A to je možnosť zašoférovať si MX-5, ktorá nie je úplne sériová. Tam za mnou je auto MX-5 prvej generácie, ktorá jazdí MX-5 Cup. Je tu so mnou chalan, ktorý sa volá William Mušic, ktorý práve v MX-5 Cupe jazdí. A pôjdeme sa dnes spoločne pozrieť na to, ako tá pretekárska cupová MX-5 vlastne vyzerá, ako funguje. No a zoberieme ju aj na okruh, aby sme si ukázali, čo všetko toto auto dokáže. Takže máte sa na čo tešiť? Poďme na to. Tak, toto je ten spomínaný William. Vilo, ahoj. Takže zdravím, ja som William, toto je moja Mazda MX-5 Cup, s ktorou jazdím prvý rok. Zatiaľ za túto sezónu som vyjazdil jedno tretie a jedno druhé miesto. Moje prvé pódium bolo teda druhé miesto v Grobniku, na automotodrome Grobnik, ktoré je v Chorvátsku. A čo bolo tretie podujatie sezóny a teraz naposledy, na poslednom podujatí na Balaton Park Circuit som získal tretie miesto. Na to, že jazdíš rok, tak to sú celkom dobré výsledky, takže zrejme aj to auto ti k tomu pomohlo. Tak poď trošku nám niečo povedať o tom, že čo tu máme pred sebou. Akože na prvý pohľad už to není teda bežná MX-5, i síce vyzerá to OK, sú tu tie vyklápacie svetla, ale jedno z tých svetiel je tu takto prerobené. Na čo toto slúži? Toto je nejaký prívod vzduchu? Alebo... Áno, toto je prívod vzduchu, vlastne je to kvôli saniu, aby tam vedelo vojsť čo najviac vzduchu, aby teda čím viacej vzduchu, tým viacej paliva, tým viacej to vlastne vybuchne. Jasné, no a pod kapotou máme čo, prosím ťa? Zrejme tam nebude úplne sériový motor, predpokladám. Práve, že je. O tom je vlastne ten Cup, že je to úplne sériové takmer. Jediné veci, ktoré tam sú vlastne menené, sú tuto výfukové zvody, ktoré sú ladené od firmy AMA. Takisto aj s celým výfukom, ktorý je od firmy AMA. Je to vlastne, máme to všetci, je to predpísané pravidlami, je to povinné tam mať. Dobre, čo sa týka toho motora, je to teda štvorvalec? Je to štvorvalec 1.6, 85 kW. Vnútri motora je v podstate, vnútrašok motora je úplne sériový, nie je tam nič robené. Jedine vonkajšie nejaké modifikácie. OK, a teda všetky MX-5 v MX-5 Cup majú túto 1.6, nie sú tam 1.8-čkové verzie, tiež mohla mať klasická táto enačka. Vlastne je to kvôli tomu, aby sme mali všetci rovnaký výkon, všetci čo najbližšie autá k sebe. A vlastne je to kvôli tomu, že dajme tomu máme zablombovanú váhu vzduchu, máme zablombované výko ventilov, aby sme to nemohli otvárať, nemohli sme to nejak modifikovať. Takisto máme zablombovanú zo spodu aj olejovú baňu a ešte riadiacu jednotku, aby sme tam nemohli robiť nejaké ďalšie úpravy. Takže k tomu správne rozumiem, tak cieľom toho MX-5 Cupu je to teda, aby všetci mali viac menej rovnaké auto a práve tie vodičské schopnosti ukázali to, že kto je ten lepší na trati. Takže... Presne o to ide. Záleží teda celé umiestnenie od medzikusu. Čo sa týka podvozku, tak ten je tiež asi nie je úplne sériový, pravdepodobne predpokladám. Áno, podvozok nie je sériový, respektíve ramena, tak všetko je. Jediné, čo je vlastne robené, sú teda nastaviteľné výškovo aj túlostné pružiny s tlmičami od firmy GAZ, ktoré máme takisto všetci rovnaké, je to predpísané, vpredu aj vzadu. Teda ďalšiu vec, čo máme predpísané, sú tieto Japan Racing kolesa JR11 aj s pneumatikami Zestino.
ktoré sú takisto predpísané a máme povolené vlastne iba jednu sadu na celý víkend. OK, takže musíš aj jazdiť s ohľadom na to, aby si tie gumy veľmi nezodral. To je tiež zaujímavé pravidlo, super. A čo táto farebná kombinácia, to si ty vybral, alebo to... Farebnú kombináciu som zjedil po Týme Glosovej, ktorá bola vlastne predošlou majiteľkou tohto auta. A zatiaľ sme teda nerobili žiadne polepy ani nič také, ale máme niečo nachystané do ďalších. OK, a musím povedať, že vyzerá to naozaj veľmi dobre, akože je to auto, ktoré hneď na prvý pohľad budí nejakú tú pozornosť. Toto vzadu máme čo, prosím ťa? Toto je nejaké svetlo? Áno, to je predpísané svetlo, musia to mať v podstate všetky závodné autá, keď je znížená viditeľnosť, prší, je hmla alebo také niečo, tak to musíme mať povinne zapnuté, aby sme teda videli, kde sme na trati. Jasné, čo sa teda nedá nevšimnúť, tak je tu takáto veľká ochranná klietka. Jazdiť v takomto roadsteri bez tohto by teda nebolo asi veľmi bezpečné na trati. Áno, je to tak. Takisto klietky máme všetci rovnaké, všetci od rovnakého výrobcu. Tu je číslo, ja mám teda číslo autom 13. A sú v podstate rovnaké všetky, hej. OK, no a ukáž mi ešte interiér, to ma celkom zaujíma, lebo ten teda má od sériového veľmi ďaleko. Keď pozerám, že tie budíky sú tu také viac menej sériové, klasické, ale teda samozrejme pretekársky volant, pedále, všetko a asi tu veľa z toho pôvodného interiéru nezostalo, že vyhádzané tapacíry, všetko, aby teda šetrila sa hmotnosť. Presne tak, šetrí sa hmotnosť čo najviac. Auto by malo mať 960 kg aj s jazdcom, aj s plnou nádržou. A najviac sa teda získava na celom interiéri, na nejakých šrobíkoch a tak ďalej, na kolesách. Tu v interiéri máme hlavne teda všetky vyhádzané tapacíry, dajme tomu, ja tu mám takéto hliníkové, máme spravené, dajme tomu, takéto športové pedále, samozrejme športový volant nesmie chýbať a predpísaná homologizovaná sedačka, závodná aj teda s pásami. Jasné, to vyzerá super, hasiaci prístroj vedľa, takže spolujazda tu mať nemôžeš. Tak, priatelia, sedím v MX-5 Cupe. Je tu strašný hluk, strašný. A som zvedavý, že ako toto celé bude vyzerať. Zatiaľ typicky pretekárske auto. Verím, že tieto kola prežijem bez toho, aby sa mne alebo tomu auto niečo stalo. Není tu žiadna elektronika. Sedím v tomto aute prvýkrát, takže bojím sa tomu normálne pridať aj z bomby v zákrutách. Ešte ani tie gumy nie sú nejako zohriaté. Ale v tomto aute aj obyčajné pomalšie jazdenie je veľmi dobrý zážitok. Všetci ma predbiehajú, ale je to úplne v pohode. Zase by som mali za nimi, aby som trafil tú správnu stopu, lebo Slovakia Ring rozhodne nemám zjazdený tak, že by som tu vedeli z bomby na hociakom aute. Obzvlášť na takom, na ktorom idem prvýkrát. A treba povedať, že je to taká klasická MX-5, čo sa týka toho motora, naladenia, že nie je to nejaké extra pretekárske, že by to nejako extra ťahalo, že by to išlo nejaké extra veľké bomby. Ale tým, že je tu ten hluk, že je to celé také surové, tak máte z toho proste úplne iný pocit ako v klasickej MX-5. A hlavne, čo ma strašne baví, to je ten podvozok. Ja sa cítim fakt ako reálne, kebyže šoferujem nejakú motokáru, lebo mám pocit, ako keby to neboli ani tlmiče pružiny. Každú jednu malú jamku, ktorá je na tomto okruhu, tak ja úplne cítim cez to sedadlo. Takže to je úplná bomba. Začíname sa s tým autom trošku zžívať. Medzi plyníky. Krásne ostrý je ten plyn. Kokos, toto je väčší zážitok, ako som si myslel, že bude. Cítim už ako aj sála teplo od toho motora, aj od tej prevodovky, ak sa tu začína zohrievať. Úplná bomba, úplná bomba. Kokos, ale brutálne to auto drží stopu, úplne fantasticky, ako to drží. Bolo tam skoro aj 150.
Akože, ale tie brzdy sú brutál. Akože oni nevyzerajú, že sú nejako extra veľké, vpredu boli dierované kotúče, ale ten brzdný účinok je naozaj veľmi solidný, veľmi ostrý. Západ slnka, Slovakia Ring. Čo viac si prijať, toto je to najlepšie možné zakončenie dňa v takomto aute, v jednom z mojich najobľúbenejších aut v takejto pretekárskej úprave. Toto je ohromný zážitok. Vchádzam do boxov. Teraz prichádza rád na to, aby nám Vilo ukázal, čo táto MX-5 dokáže, lebo toto moje bolo len také hračkárske vozenie sa, ale teraz prídu skutočné bomby, takže idem sa s ním vymeniť a sledujte, ako sa s týmto autom má jazdiť v skutočnosti. Tak, ja som už dojazdil aj William, ktorý urobil trošku lepší čas na tom kole, predsa len ako ja, už je s tým autom zžitý, niečo s tým povyhrával. Musím povedať, že naozaj vynikajúci zážitok na tomto aute jazdiť, bol to vždy taký môj sen a ešte takto so západom slnka na Slovakia Ringu, úplná bomba. Ďakujem ti, William, za to, za možnosť si toto vyskúšať. Ďakujem, ešte mám teda čo robiť, ale na také prvé jazdenie to bolo celkom fajn. No a na záver, William, samozrejme, ak ste nejaký potenciálny sponzor, ktorý by chcel mladého chalana podporiť v takomto veľmi peknom hobby s takýmto veľmi pekným autom, tak určite sa mu ozvite na jeho Instagrame William Mušic. Na Instagram alebo na Facebook. Na Instagram alebo na Facebook. Takže tam si viete pozrieť aj nejaké fotky a občas tam zazdieľaš aj nejaké videjko, aj nejaký dobrý výsledok. Takže môžete ho tam sledovať, môžete ho podporiť. Ja ti ešte raz veľmi pekne ďakujem. Som rád, že som mal túto možnosť. Verím, že sa vám tento štýl videa, taký trošku netradičný, páčil. Že som vám mohol zazdieľať trošku takú tú moju radosť, aj keď nie je zrovna pretekársky výkon, ale aspoň taký kúsok radosti z tejto veľmi peknej Mazdy. No a nezabudnite sledovať sociálne siete Instagram, Facebook, TikTok Dominic Cars
a vidíme sa čoskoro pri ďalšom zaujímavom videu. Čaute.